ráno môj spolubývajúci mi nanosil 300 kg piesku do mojej izby, čím spravil z môjho života nočnú moru. Neustály boj s prachom a špinou, a to nehovorím o každodennom peelingu v posteli s maličkými kamienkami a pieskom. A keďže Explo sa vyjadril, že odmieta upratať moju izbu, pretože to bol prank na mňa, musel som zobrať opraty do vlastných rúk. Už je mi špatne. Neviete si predstaviť, čo to je všetko roboty, pretože všade je prach, ktorý je treba poutierať. Nedal mi proste ani igelit na posteľ, čiže madrac, všetko je totálne zaprášené a potrebuje sa to vyprašiť. Všetko moje oblečenie si odznova perem, pretože tiež je celé zaprášené a naozaj už proste nevládzem.